Reserve, resveratrol. Those two names seem almost identical, and this is of course intentional. Reserve is a Jeunesse product, and resveratrol is one of the major ingredients, but it is not the only one. In fact, there are 8 other major active ingredients: cherry, aloe vera, pomegranate, green tea, blueberry, grape seeds, acai, and grape juice. Why all these exotic ingredients? Mainly because they are strong antioxidants. So antioxidant means against oxidation. Reserve has an excellent combination of antioxidants, especially for repairing. Sa budeme rozprávať o resveratrole. Čo je vlastne resveratrol? Resveratrol je najviac známy ako tá špeciálna látka, ktorá sa nachádza v červenom víne a má veľa blahodárnych účinkov na náš organizmus. Najčastejšie je táto látka známa ako veľmi účinný antioxidant. Resveratrol má množstvo zdraviu prospešných benefitov, je to účinný antioxidant, chráni naše srdce a kardiovaskulárny systém. Vedci zistili, že aktívne spomaluje starnutie, tiež má antidiabetické účinky, pôsobí proti niekoľkým typom rakoviny a chráni pokožku pred slnkom. Má protizápalové účinky. Je veľmi účinný neuroprotektor, alebo inými slovami chráni náš mozog. Transresveratrol zvyšuje hladinu testosterónu v našom organizme, čím sa stáva veľmi účinnou látkou pri budovaní svalovej hmoty. Chráni naše telo pred rôznymi vírusmi, redukuje opioidnú toleranciu. Pozrieme sa na resveratrol ako na antioxidant. Naše telo potrebuje kyslík na metabolizmus, no vedľajším produktom metabolizmu kyslíka sú voľné radikály. Voľné radikály môžu napadnúť tkanivo a tiež aj DNA. Počas toho, ako starneme, naše DNA sa stále poškodzuje a nemôže sa už replikovať dostatočne dobre. V DNA sa vyskytujú chyby, ktoré sa navonok prejavujú ako starnutie. Napríklad vrásky, nemáme toľko energie alebo sily, ako keď sme boli mladší. Rôzne procesy v tele sa pozastavujú. A celý tento proces nazývame starnutie. Resveratrol chráni srdce a kardiovaskulárny systém. Zvyšuje produkciu oxidu dusnatého a je to veľmi dôležitá látka v tele, ktorá rozširuje cievy a zväčšuje prietok krvi. A prečo je to dobré? Poprvé znižuje krvný tlak, po druhé zvyšuje cirkuláciu krvi v tele a zvyšuje obsah živín, ktoré sa dostávajú do nášho tela. To znamená, že je extrémne dôležitý pre náš život. Okrem iného, resveratrol podporuje optimálnu tvorbu krvných doštičiek, čím predchádza k tvorbe krvných zrazenín. A prečo sú krvné zrazeniny zlé? Keby sa krvná zrazenina dostala do srdca, môže spôsobiť infarkt a keby sa dostala do mozgu, môže spôsobiť mŕtvicu. Takže vďaka resveratrolu znižujeme šancu na infarkt alebo mŕtvicu. Resveratrol spomaluje starnutie. Doteraz sme sa o ňom rozprávali ako účinnom antioxidantne, no tiež aktivuje skupinu proteínov, ktoré sa nedávno objavili, tzv. Sertuiny. Sertuiny boli dôkladne študované doktorom Davidom Sinclairom a jeho farmaceutickou spoločnosťou, ktorá sa snaží vyvinúť produkt, ktorý zastaví starnutie. A čo robia sertuiny? Zastavujú gény, ktorých aktiváciou sa spúšťa starnutie. Keď sú tieto gény spustené, spôsobujú starnutie. A sertuiny zablokujú aktiváciu týchto génov. Je to ako reťazová reakcia. Sertuiny zabraňujú aktivácii týchto génov starnutia. Resveratrol aktivuje sertuiny, takže môžu zabraňovať starnutiu. Keď resveratrol aktivuje sertuiny, výsledok je spomaľovať starnutia. Inými slovami, dokáže zastaviť starnutie. Na zlepšenie pokožky dodáva prirodzený jas. Tiež podporuje tvorbu kolagénu a kolagén je látka, ktorá dodáva pružnosť pokožke. Keď si potiahneme pokožku a vráti sa späť, kde bola, to je celé spôsobené kolagénom. No ako starneme, znižuje sa produkcia kolagénu. Výsledkom toho je napríklad ovisnutá alebo prepadávajúca sa pokožka, inými slovami vrásky. Je to neuroprotektor a chráni náš mozog, o tom sme sa už rozprávali, no redukuje produkciu beta-amyloidov. To sú malé látky, ktoré sa kumulujú v mozgu a spôsobujú napríklad Alzheimera. Takže užívanie resveratrolu redukuje produkciu beta-amyloidov a tým nás chráni pred Alzheimerom, straty pamäti a inými neurologickými poruchami. Testosterón zvyšuje hladinu testosterónu. Transresveratrol zvyšuje túto hladinu a bol zaradený ako doplnok pre športovcov na pomoc pri budovaní svalovej hmoty.